Však zdvihni ruku do piče. Čo vieš tú palicu? Milujem broni. Milujem broni. Hore bežali jeden. Hore cestu. Čo to bol jeden? Niečo hádže! Ty kokos. Dymovnicu. To si pomohol s tou. Že nedotknú. Za tým dymom! Samopalím. Si teba trafím, tak mi ho počúvaj. Prečo? No, to ich musíte dať. Tebe to sypie ako ská do duba, nie? Nemám hod nastavený. Áno, mám. Si to zlízol za mňa. Za pneumatikou je to sem. Tuto je za pneumatikou. Ten už kričal? Ten za to pneumatikou? Ten, že ten je čistý. Na ktorú pneumatiku? Tuto nie je tá pneumatika, veď tu leží. Nevidíš ho? Tam ho hlava trčí, dívaj sa sem. Tuto. Aha. Hej, kokos more. Ten lieta, to tu len tak lieta, ty kokos. Kokos, ale vybehol viac, že piču si jeden. Toto mi už tiež Zostane, uveríš. tak sa prevali trošku ináč, aby nemohol, aby ho netrafil. No. Kogneme! Hladka. Peťo, daj mi gúlo nejaké. Erik je ľavák, či Rado, ty si ľavák, že? Ja som ľavák. Máš výhodu. Poď dajme si ho, natočím. Ale netoč ma. Dávaj. Nie. Ale tak ja nepokám strieľať teda. Poďte sem, traja sú tu! Máš mu klobúk? Tak čo tu? Isto dostal, ale neprizná, vieš? Ja. Mám do piče. To je mám. Búre nemám. Nemáš? Tam mám to.
tam ich je aspoň 10 v tom potoku. Hej? Konečne, ty kokos. Bolo času. Ale spal do piče, tam je No hej, tam ide nejaký chalán, poďme ho zakryť na ľudí. To je od vás. No však, poďme ho. Poďme za sobí. Baterka piči. To si mal zrejme. Tomu požičam, mám. Petar, na pomoc! Daj tu vestku, Erik. Kaj ty štíš, ty kokot, ty si tu není vôbec v budove. Čo som bol z toho, tam hore. No zajali ty kokot. Hej? A do ťa by som vodil. Aj som im dal Arafatku, že idem dole. No tak povedať, vieš, že daj Arafatku, sme sa zajali aj vieš, že to je. Tam bude do piči. Čo? To nebude vidno. Ale nejak utekal. A? Kokot, ale ako je to vidno, teraz môžeš streľať. A už tam nikto není, ale... Nevadí, to len tak pre efekt, vieš. Kokot, ale je to vidno aj cez tú optiku, ja som z toho kokot. Kadáfi, ukáž sa, čo je v tebe. Počkaj, dneska ma to tu moc nebaví. Tak to nabehnite do piče, z prisahania. Ja si to musím dať spraviť. Potoku ich je dosť, fakt som ich tam natáčal, viem. Nemám oheň do piče. Nemá sa nič, ak idú na školu, tak to nikto. Nič? Tu sa si odtiaľ vyjebaný. Nemá zase tú kufo?